Vítam vás vo Veľkej Lehote, v tejto nádhernej kamennej chalupe, ktorá v sebe spája históriu, remeslo aj pohodlie dnešnej doby. Pôvodná stavba bola zrekonštruovaná s citom a dôrazom na kvalitu. Hrubé kamenné múry, ktoré vás v lete príjemne schladia a v zime udržia teplo, doplňajú moderné prvky a čistý interiér. V dome nájdete 4 izby, plnohodnotnú kuchyňu a hneď 3 kúpeľne, vďaka čomu bude každá návšteva maximálne komfortná. Celý priestor pôsobí útulne, zároveň vzdušne. Svetlo sem prúdi cez drevené okná, všade cítiť pokoj a spojenie s prírodou. Na pozemku máte dostatok priestoru na oddych, posedenie pri káve, malú záhradku či víkendové grilovanie s rodinou. Táto chalupa nie je len nehnuteľnosť. Je to miesto, kde môžete znovu načerpať energiu, kde vytvoríte nové spomienky. Či už ako víkendové útočisko, alebo váš nový domov. Ak hľadáte niečo, čo má dušu, históriu aj kvalitu, možno ste práve našli to pravé. Pavlik Partners, vaša rodinná realitka.